Vítajte pri počúvaní ďalšieho podcastu. Tentokrát bude hosťom náš najlepší strelec z jesenej časti, ligový najlepší strelec Roman Galčík. Rolo, vítaj. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov. Ďakujem teda, že si prijal pozvanie. To by bola taká súka na úvod, taká klasická moja. Tak poďme rovno na tú jeseň. Zhrňme si ju tak všeobecne najskôr. Zimujeme na prvom mieste, ty si so 7 gólmi najlepší ligový strelec, tak ako to celkovo hodnotíš, potom si to môžeme rozmeniť na drobné. Tak individuálne si myslím, že som mohol tých gólov pridať viac, ale pre mňa je dôležitý ten tímový úspech, takže na druhej strane ma teší, že sme na tom prvom mieste a dúfam, že nás to namotivuje, že máme rovnako bodov ako Dukla a že sa budeme na konci sezóny tešiť. Z Duklou začínate hneď tu jar, takže aj tam asi vidno, aké to môže byť ešte náročné. Tak určite prvé dve kola máme Duklu, Skalicu, tak možno, že aj tam sa to rozhodne. Človek nikdy nevie, takže musíme dať do toho 100%. V tej jesenej časti ste zaznamenali množstvo dobrých zápasov, samozrejme boli tam nejaké horšie výsledky, ale tak žiadny tým nie je neporaziteľný. Tak ako ty hodnotíš tie výkony mužstva a tú hernú stránku? Tak určite tá druhá liga je nevyspytateľná, ako si povedal, a môže tam uhrať každý s každým, ako sme sa presvedčili, na mesto dokázal zobrať body z Kalíci, takže sa musíme plne sústrediť na každý jeden zápas určite. Tebe sa ako hralo pod novým trénerom, predsa len prišiel nový systém, ak sa ešte teda vrátime k tomu letu, musel si asi aj ty zvyknúť na trošku inú pozíciu. Tak určite, ja som hral najskôr z kraja a teraz som viac menej tak skôr taký útočník. Zo začiatku to bolo pre mňa ťažké, no ale tréner ukázal svoje kvality a myslím si, že nám neskutočne vyhovuje tento štýl a že hráme výborný dominantný futbal každý jeden zápas. Keď sa tomu vrátime, bolo to ťažké, respektíve nie ťažké, ale časovo náročnejšie to pochopiť, aby ste sa do toho dostali úplne, ako to tréner chce, ako si to predstavuje? Tak určite, on nám aj povedal na začiatku, že ten štýl si vyžaduje čas a tie veci majú na seba svoju náväznosť, takže určite sme boli trpezliví a vyplatilo sa to. Na tej pravej strane ste vytvorili dosť úspešnú a údernú spoluprácu s Peťom Kováčikom, ako si teda rozumiete na ihrisku. Tak hej, rozumieme si, on hráva toho pravého halfbacka, ja toho pravého útočníka a dúfam, že nám to bude naďalej takto klapať a že to dovedieme k tomu postupu vytúženému. Nemám teda presne v hlave, koľko tam máte aj tí asistencií, ale tiež ich máte obidvaja dosť, takže nejako si to počítate medzi sebou, motivujete sa? Ako väčšinou sa motivujeme tým, že sa medzi sebou predekáme, že kto má viac gólov a kto viac asistencií. Zatiaľ som vyhral ja, no tak dúfam, že ho to namotivuje a že sa budeme navzájom ťahať spoločne. Čo týka tých tvojich gólov, bolo ich 7 ligových. Niektoré sme zaradili, respektíve jeden, ak sa nemýlim, sme zaradili aj do toho gól jesene, ale určite tam bolo viac adeptov, zase som chcel nechať šancu aj nejakým iným, nech to nevyhráš len ty jednoznačne. Takže ako si spomínaš na tie góly, ten proti Humennému poslednom kole bol asi najkrajší? Tak ja si myslím, že určite najkrajší túto sezónu, ako z mojej strany, čo sa týka. Tam s Humenným to bolo tiež dlho vyrovnané, nakoniec si to zlomili v tom druhom polčase. Oni veľmi dobre bránili a prvý polčas sa nám nedarilo, mali sme tam zo pár šancí a nedarilo sa nám dať gól, no a potom keď sme dali tým prvým gólom, tak sme sa uvoľnili a už to išlo. Narážam preto na to Humenné, že tam sa to asi najlepšie porovnáva, keďže ste s Humenným začali aj skončili tú jeseň, aj ten výsledok samozrejme, ale aj tá herná stránka. Áno, ja si tiež myslím, že to tam bolo dosť vidieť, ale zase hrá tam rolu viac faktorov, že Humenné hralo prvý zápas doma, teraz my doma, takže aj to domáce prostredie podľa mňa veľa spraví v tejto druhej líge. Ty si vyskúšal aj zápas proti Trnave, ktorý vám tiež asi veľa ukázal, škoda výsledku, ale myslím si, že ten výkon tiež bol z tých jedných z najlepších. Tak určite to bol jeden z najlepších túto sezónu, veľmi sme sa na tento zápas tešili a myslím si, že sme podali dobrý výkon, no škoda, že sa nám nepodarilo postúpiť cez Trnavu, bolo by to ešte o to krajšie, keby ten postup sa vybojoval. Čo nám vlastne ukázal ten zápas podľa teba? Predsa len Trnava bola v tom čase so Slovanom asi tým najlepšej forme zo slovenských mužstiev. Tak určite Trnava je momentálne na druhom mieste a videli sme, že sme v niektorých úsekoch boli lepší ako oni a bola to pre nás taká skúška, že ako sme na tom a myslím si, že sme dobre obstali. To prvé miesto nejako vás zavezuje v odzovkách do tej jarnej časti, že to chcete potvrdiť?
nehovorím, že musíte, ale skôr chcete. Tak ja dúfam, že to každý zoberie tak, ako sa to má zobrať a že sa s ničím nikto neuspokojí, že budeme ďalej takto bojovať. Tá jesená časť je na konci, prechádzate na taký úvodzovka uvoľnenejší režim, oddychnete si trošku, pár dní máte voľno, potom nabehnete na individuálne plány. Aké je to obdobie z tvojho pohľadu? Už si ich zažil, teda niekoľko? Tak ja už sa teším, lebo ja som v lete prakticky nemal žiadne voľno, nejaké 4 dní a to je nič, tak teraz budem mať 2 týždne také voľnejšie, potom už nám začnú plány, tak ja sa veľmi teším, že si oddychnem konečne doma s rodinou. Ako budeš teda tráviť ten december? Tak ako som už povedal, tak v kruhu svojich blízkych a určite si oddychnem a ponavštevujem blízkych. Ty na Orave máte tam dosť asi možností na tie dodržiavanie individuálnych plánov. Je tam kde vybehnúť? Určite, tam je pekné prostredie, len je tam trošku väčší problém to, že tam je veľa snehu cez zimu, takže s tým sa budem musieť nejako vysporiadať. Takže obvod aké zimné topánky a tak behať. No, bohužiaľ aj. Dobre, poďme ešte na tú reprezentáciu s 21-tkou. Ty si tam, dá sa povedať, už stály člen tohto výberu Jara Kentoša. Tak ako to zatiaľ hodnotíš? Boli tam dobré zápasy, bohužiaľ aj niektoré horšie. Tak taký celkový pohľad najprv. Tak ja si myslím, že sme tých bodov určite mohli mať viac. Keďže v Španielsku napríklad sme siahali na 3 body, no a škoda, že sa nám to nepodarilo dobojovať do úspešného konca. No a myslím si ešte, že nás bude veľmi mrzieť zápas v Severnom Írsku, kde sme prehrali 1-0. No takže, ale musíme sa pozerať dopredu, no máme teraz 3 zápasy doma, ťažké a myslím si, že keď zvládneme tieto všetky zápasy, tak ešte bude nejaká šanca na ten postup, tak dúfam, že to zvládneme. Dá sa to povedať, že ste si to tým zápasom v Severnom Írsku tak sami skomplikovali? Tak myslím si, že hej, lebo dostali sme taký blbý gól z penalty, takže myslím si, že hej. A v tom Španielsku, keď sa na to tak detálne pozrieme, čo sa podľa teba stalo v tom závere? Lebo ten výkon bol celkom dobrý, aj ten výsledok bol priaznivý. Aj tá remíza by asi bola výborná. Áno, aj tá remíza by bola dobrá. A tam veľkú rolu zahralo to, že sme dobre bránili. Že to, čo sme si povedali, tak sme plnili. No a potom prišli pre nás také dva smolné momenty, by som povedal, čo sa v futbale stáva. Boli proti nám odpískané 2 penalty, no takže sme to neustali, dá sa povedať. Ten tlak Španielov. Vy ste tam v tej repre, ty s Peťom Kovačíkom ste takí už stáli členovia, ale myhli sa tam aj Rišo Ludha a Miki Bakara. Takže na to, že podruhé zahra druhú lígu, tak celkom dobrá základňa hráčov z toho jedného klubu. Tak ja si myslím, že určite Podbrezová urobila veľký progres v tomto, že vychovala veľa talentovaných mladých hráčov, no a dúfam, že touto cestou pôjdu aj naďalej. Jaro Kentoš tiež viedol Podbrezovu, nechcem povedať, že teraz na vás nejako inak pozerá, ale je tam asi taký trošku pohľad, že vie, z akého prostredia prichádzate, ako sa tu pracuje s tou mládežou. Tak určite vie a keď sme aj na repre zraze, tak sa nás aj veľa pýta, že čo sa tu zmenilo, takže rád si zaspomínal na tieto časy, keď tu trénoval. Poďme ešte na poslednú vec, blíži sa december, my sme točili už vianočné videá, ktoré fanúšikovia budú mať možnosť sledovať priebehu celého decembra. Ty si tam už nejaké veci hovoril o tých Vianociach, ale už keď sa nám blíži ten advent, ktorý už začal, tak ako sa ty tešíš na Vianoce, ako ich budeš tráviť? Tak pre mňa to je asi také najobľúbenejšie obdobie v roku, by som povedal, pretože som doma a som s rodinou a mám rád takú vianočnú atmosféru, takú domácu, že zapnem si rozprávky s rodinou, popozeráme, pooddychujeme, pokecáme a toto sa mi na tom najviac páči. Čiže sa tak v podstate vypneš od toho futbalu a ostatných povinností. Presne, tak to vypnem od všetkého a potom to od januára zase začne znova. No. Tam sa aj ťažko potom odchádza asi po takom dlhom čase naspäť do klubu. Áno, aj ťažšie sa odchádza, ale už niekedy sa aj celkom teším. Už mi je aj dlho doma, musím sa priznať, že niekedy už sa aj teším do tej Podbrezovej. No. Takže takedy býva aj taká ponorková choroba už v koncu. Hej, už mám všetkých doma dosť, takže už sa vypadnú niekedy. Veľo, tak ja ti teda veľmi pekne ďakujem za rozhovor, ďakujem, že si prijal pozvanie a verím, sa to páčilo aj našim fanúšikom. Ďakujem aj ja za pozvanie a teším sa aj ja na ďalšie zápasy.